keď dnes niekomu poviem, že ma v nedeľu vyobliekali do tesiliek, do bielej košele a dali mi topánky a ja som sa nesmel ničoho dotknúť. Ja som nemohol kopnúť ani do lopty. Jedinú zábavu, ktorú som mal, tak to bola možnosť ísť na futbalový zápas a pozrieť dospelých, ak teda hrali práve vtedy doma tí dedinčania, tak tomuto už nerozumie. Dnes je život na dedine možno iný, ako to bolo pred, povedzme, 35 alebo 30 rokmi. Predovšetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím, ale možno na to je teraz priestor povedať, že pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. A v rodine, tak už sú zväčša po smrti všetci, súperi do mňa slovne kopú prakticky každý deň. A ja by som si rád kopol. 15. marca volíme hlavu štátu, kompetentného, skúseného a medzinárodne rešpektovaného štátnika s hlbokým vzťahom k Slovensku, ktorý je aktívny a presadzuje spoločné riešenia v záujme ľudí. Slovensko potrebuje spoluprácu, politický kľud, zmier sociálnych partnerov a dobré meno v zahraničí. Som pripravený. Pripravený pre ľudí. Robert Fico, kandidát na prezidenta. Chuck Norris. Nevol Fica.